Volám sa Pavol Medeši a dnes otváram výstavu v River Gallery s názvom Echo. Chcel by som vám predstaviť niektoré diela, ktoré tu vystavujem a ktoré naväzujú na moju predošlú výstavu Signál, ktorú som mal v Kultúrparku v Košiciach. Jeden cyklus, ktorý vlastne som tu chcel predstaviť, sa volá Overovanie štandardných línií. Pracujem tam v podstate s geometrickou abstrakciou, s multilinearitou, s čiarami, ako ozvenami, signálmi, ktoré prijímame alebo ktoré vysielame. V tomto obraze som sa snažil nejakým spôsobom tú energiu alebo tie signály vtesnať, uzatvoriť ich do toho kruhu, aby pulzovali, aby vlastne nejakým spôsobom ich zväzbiť. Na základe týchto obrazov potom vytváram objekty, ktoré spolu komunikujú. A princíp by mal byť opačný. To znamená, že by sa určitým spôsobom tie signály mali znova akože rozširovať. V podstate tak, ako stále pri geometrických alebo nejakých op-artových, optokinetických dielach, mi v podstate aj ide o narušenie tej nejakej vizuálnej, dokonca až by som povedal, taká nejaká vizuálna labilita. To znamená rozrušiť tú sietnicu toho oka a pri určitých poznaných zákonitostiach, ako oko funguje a ako vlastne mozog spracováva tú farbu, to svetlo, tú hĺbku, priestor, dokážem vytvoriť veci, ktoré sú vlastne ako keby trojdimenzionálne. Teda základom, čím sa zaoberám, je priestor a čas. Ten kruhový obraz je pre mňa určitý fenomén, pretože má schopnosť vťahovať a v podstate viem v ňom nejakým spôsobom koncentrovať energiu a tým pádom aj pritiahnuť diváka. A ešte je na ňom dobré to, že je vlastne ohraničený. Vlastne ako keby všetko končilo tou hranicou toho kruhu. Chcel by som vám predstaviť novú kolekciu obrazov, úplne posledných. Názov sú Horizonty. Sú tu v podstate také narácie krajín s jemnými geometrickými vstupmi. Tá hĺbka priestoru, čím sa zaoberám, vlastne vzniká aj týmto spôsobom, že ten zadný plán je rozmazaný a vpredu tá geometria podporí tú hĺbku. Tu pri týchto veciach ma zaujala veľmi myšlienka Pangei. V podstate je to subkontinent, ktorý vlastne bol na Zemeguli jeden a začal sa postupne deliť. Kontinenty sa od seba oddelovali. Zaujal ma ten silný moment tej energie, prečo vlastne, ako sa to delí. A v podstate je tu tá prísna geometria, ale s tými úplne amorfnými tvármi, čo pre mňa symbolizuje akože zem, alebo možno nejaké hmoty, energia proste zemského jadra. A ja hľadám vlastne nejaké také paralely tej prísnej geometrie v prírode, lebo človeku by sa zdalo, že keď sa pozriem tam do lesa, že tam nie je nič geometrické. Ale ako náhle sa človek dostane do tých ako keby mikroštruktúr, tak zistí, že sú tam atómy, ktoré sú do špirály a keď pôjdeme ešte hĺbšie a hĺbšie, tak vlastne zistíme, že sa tam nachádzajú čisto geometrické prvky. A mňa baví hľadať medzi nimi napätie. Toto si vlastne riešim ja sám so sebou. A vlastne každé to dielo, ktoré ako dokončím, má odrazí k tomu ďalšiemu dielu. A vlastne tie diela potom, keď sa hromadia, tak začnú rozprávať ten svoj príbeh. Že to jednotlivé dielo samo o sebe
možno nemá až takú výpovednú hodnotu. Samozrejme, že môže tu byť určitá taká silná spektakularita, že to dielo pôsobí, ale pre mňa je dôležité proste urobiť tú kolekciu tých vecí, aby to bola ako taká mantra, ktorá vlastne sa stále opakuje a vlastne dojdem do nejakého cieľa. A dokonca ani ten cyklus nejakým spôsobom nie je v mojom záujme to uzavrieť. Chcel by som, aby to bolo otvorené na večnosť.